Ďakujeme veľmi pekne. Tendrový rušeň na mokrú paru a bol vyrobený v roku 1896 v Budapešti. Tento rok premáva už 130 rokov a môžeme povedať, že išlo o vôbec prvý historický exponát vo vtedy vznikajúcom múzejno-dokumentačnom. Tak tento krásny rušeň poznáte mnohí pod prezývkou Štoker. Bol vyrobený v roku 1952 v lokomotívke Škoda Plzeň. Je to nákladný parný rušeň na prehriatú paru. Na točňu prichádza maďarský rušeň 424. Ide o jeden z najvýznamnejších prevádzkových rušňov na Slovensku. Podľa typického svetlo-modrého náteru skrine dostal svoju prezývku. Vyvinutý bol pre ťažkú prímestskú dopravu. Vítaj, papagaj, u nás. Rušeň bol vyrobený v roku 1951. Celkovo bolo vyrobený, že si dáva na čas, aby sme si ho vychutnali. Na točňu ešte raz prichádza meninový oslávenec a tiež narodeninový 90-ročný rušeň 486 007 Zelený Anton. Je to jeden z najvzácnejších a najvýznamnejších rušňov, funkčných, prevádzkyschopných v Európe. Oproti ostatným je to rýchlikový párny rušeň. Bol vyvinutý špeciálne na ťažké osobné rýchlikové vlaky. To znamená veľa osobných vozňov. Jeho približný výkon je 2250 konských síl. Na párny rušeň veľmi obdivuhodné číslo. Predstavuje jeden z najsilnejších strojov. A jeho maximálna rýchlosť bola 110 km za hodinu. Prichádza párny rušeň 331059, známy ako Uhranka, Maďarka alebo aj Marka. Je to veľmi úspešný rad rušňov ešte z čias Rakúsko-Uhorska. V Československu potom označovaný ako 331. Nemá za sebou tender s uhlím. Je to opäť tendrový rušeň, ktorý priviezlo takisto ako predchádzajúcu Uhranku Múzeum starých strojov Žamberk. Možno sa opýtate na tú prezývku ventilovka. Svoju prezývku dostal podľa atypického ventilového rozvodu. A kolegovia Klubu priateľov histórie železničnej dopravy, ktorý sa o tento rušeň stará v Bratislave a jeho domovským depom je práve Bratislava Východ. Časť toho medzi podujatiami môžete vidieť odstavený práve tu v tomto areáli. A fanúšikov si získal najmä pre pravidelné jazdy
z Bratislavy na Záhorie do plaveckého Podhradia. Zaujímavosťou je, že ako prvýkrát sa objavil tento